Toto sú mince, ktorými sa v priebehu rokov existencie Rakúsko-Uhorskej monarchie teda platilo. Najstarší takýto môj nález, lebo tieto sú vlastne moje nálezy, týchto 5 mincí. Táto najstaršia, ktorá je v dosť akože zlom stave, ako môžete vidieť, tak ledva som zistil, že čo to vôbec je, ale je to jedna poltúra, ktorá sa razila od roku 1704 do roku 1707 za vlády Františka II. Rákociho je z medi. A potom ďalšia minca, ktorá tu je 1/4 Grajciara z roku 1812. 1/4. Tiež to dosť ťažko vidno, ale je to taká veľmi tenká minca, tenúčky pliešok, ale je to 1/4. Za Františka II. Sa razila. Obdobie bolo zhruba od 1806 do 1857 obdobie razby. Tiež bola z medi a razili sa v rôznych mincovniach, napríklad vo Viedni. V Kremnici sa v roku 1812 vyrazilo 1 725 000 týchto mincí. Potom tu máme jeden grajciár z roku 1859. To ešte dobre vidno celkom relatívne. Obdobie razby tohto jedného grajciara bolo od roku 1858 do roku 1881. Vidíme tu jazyk nemecký, ktorým sa hovorilo v rakúskej časti monarchie. Aj teda je to tu napísané. A je tu skôr symbolika rakúskej časti. Teda tento orol je typický pre rakúsku časť. Táto minca sa razila za pánovania Františka Jozefa I. Tiež je z medi a potom tu máme ešte túto mincu, najkrajšiu, teda zbierkovú, ktorá bola uložená, samozrejme nebola nájdená. Je to minca veľkej hodnoty. Je to 1 florín z roku 1879. Tu vidíme tiež skôr ten rakúsky symbol toho orla. Obdobie razby bolo od roku 1872 do roku 1892. Materiál je 90% striebro, teda 90%. Za panovania samozrejme Františka Jozefa I. Iný názov môžeme povedať aj, že to bol rakúsko-uhorský zlatý. Florín alebo zlatý. Taký názov mala táto minca, teda celkom naozaj to malo veľkú hodnotu. V tom roku 1879 sa vyrazilo 37 485 000 a v poslednom roku, v roku 1892 sa vyrazili 2 504 000. A práve v tom roku 1892, 2. augusta, bol vydaný zákon zavadzajúci korunovú menu v Rakúsko-Uhorsku, čiže sa rozdelila na koruny, haliere. V Rakúsku mala názov krone, koruna a heller bol halier. V Uhorsku mala koruna názov korona a halier mal názov filer. Ale v podstate to bolo to isté. Platidlo razilo sa ale pre každú časť monarchie zvlášť. Osobitne pre Rakúsko, osobitne pre Uhorsko. Čo sa týka bankoviek, tak tie boli spoločné. Akurát, že tam boli jazyky, samozrejme nemčina a maďarčina a ďalšie jazyky národov Rakúsko-Uhorskej monarchie. A tie koruny, 1, 2 a 5 korunáčka, boli zo striebra, 10, 20 a 100 korunáčka boli zo zlata, čiže tie koruny sú naozaj vzácne. No a teda z toho potom zavedení tej korunovej meny, tuto sú 2 filery z roku 1895. Filer teda je typický pre tú uhorskú časť. Vidíme tam aj rakúsko-uhorskú korunu. Tam rakúsko-uhorská koruna, rok 1895. Razil sa od roku 1892 do roku 1915. V tomto roku 1895 ich bolo vyrazených až 65 17 000. Za panovania Františka Jozefa I. sa razili a boli z bronzu. Ďalší môj nález, ďalšia minca je 10 filér z roku 1909, celkom tiež pekne vidno z uhorskej časti monarchie, keďže vidíme rakúsko-uhorskú korunu. Razil sa za panovania
Františka Jozefa I. od roku 1892 do roku 1914 a skladá sa teda z niklu. V tomto roku 1909 sa vyrazilo 17 miliónov 204 000 a v roku 1906 sa vyrazilo iba 56 000. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že vám prinieslo viacero takých zaujímavých informácií. Ak chcete vidieť ďalšie videá, či už o banických fajkách, alebo o rôznych nálezoch, o gombíkoch z druhej svetovej vojny a črepoch, ktoré budem ukazovať v ďalších videách, sledujte môj kanál, odberajte môj kanál. Vidíme sa pri ďalšom videu.